Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Dnes je štvrtý deň nášho pobytu. Dnes bol taký oddychový deň viac menej. Nemali sme nič také vážne na práci a mali sme také jedno malé poslušanie. Po utrni bol obed a po obede bola krátka prechádzka. A tu vidíme pred sebou malinovú plantáž. Poslušanie, ktoré sme dostali, bolo do skladenia krabičiek od Lanánu. Bolo to veľmi oddychové a aj sme sa pri tom dobe porozprávali. Teraz nám dáva strachy aj takú malú inštruktáž. Teraz však musíme našu bytovku z ladanových krabiček rozobrať. Po večerni a večeri sme tradične umývali riad. No a na záver dňa sme si tradične zahrali futbal.